Netuším, ako sa mám rozhodnúť, priateľ môj. Ľúbim ho, neľúbim ho. Otra vez, intentando descifrar, qué sentido tiene hablar. Áno, ľúbim ho. Ale akým spôsobom? Keby som vedela, akým spôsobom Juana Miguela ľúbim. Ako muža? Nie, toho sa bojím. Túžim však po ňom, človeče. Chcela by som ho objímať, pritískať sa k nemu a cítiť teplo jeho hrude. Bože môj, nemôžeš mi trocha pomôcť? Potrebujem predsa vedieť, nakoľko by som ho mohla mať rada. Do pekla. Bolo by. Poradenstvo zadarmo. Správne. Hovorte. Juan Miguel? Čo sa stalo? Čo mu je? Je to zlé? Môžete mi povedať, kde sa teraz nachádza? Dobre, v poriadku. Dovi. Kto to bol, Mariču? Čo je so San Románom? Postrelili ho a Červený kríž ho už odviezol. Čože? Preboha, čo ak zomrie? Len sa upokoj, Mariču. Balbina, treba to všetkým oznámiť, prosím ťa. Nikto nie je doma. Senora Onelia odišla a Rocio s Majitou sú v škole. Idem do nemocnice. Odprevadím ťa. Keď sa ostatní vrátia, povedz im to, prosím ťa, nech tam prídu všetci. Choď. Pevne verím, že nezomrie. Poďme. Nie, to nie je potrebné, senorita. Dôverujem vašej starostlivosti. Kde je pacient, ktorého priviezli ráno? Tadiaľ. Ďakujem, ideme za ním. Daj Bože, aby sa mu nič zlé nestalo. Musí to byť tu. Asi tadiaľto. Žije, Juan Miguel. Ako sa máš, Maričuj? Oče. Ako sa cítite? Dokázal si nás veru poriadne vystrašiť. Len si nerobte starosti. Ako k tomu vlastne došlo? Bolo to prepadnutie banky. Strieľalo sa. Jedna guľka ma zasiahla a potom som stratil vedomie. Krvácanie sa im podarilo zastaviť, takže už som v poriadku. Vieš, ja som sa veľmi bála, že mi zomrieš, Juan Miguel. Prežil som to, Mariču. Zostal som ti tu. A dúfam, že tu ešte dlho budem. Nemáme vás dať previesť do inej nemocnice. Nie, tu sa o mňa postarajú, otče. Tak idem zistiť, či by nebola k dispozícii aspoň samostatná izba. Hneď som späť. Veľmi si sa bála. Neuveriteľne.
Keď mi oznámili, že ťa postrelili, myslela som si, že si mi zomrela. Dokonca som začala prosiť Boha, aby mi ťa zachránil. A Boh ma vyslyšal, lebo si tu živý a zdravý. Našťastie. Inak neviem, čo by som si tu bez teba počala. Nedokázala by som sa dožiť ani do nasledujúceho rána. Takže ma ľúbiš? Ľúbim ťa, Juan Miguel. Veľmi ťa ľúbim. Veľmi. Nemohla by som sa tu o teba ostať starať. Ako dlho len chceš, hoci aj navždy. Prečo si mi nechcela povedať, že ma ľúbiš? Už som ti to vravela. Niekedy mám z lásky strach. To kvôli tomu, čo sa mi stalo. Preto. Tak už o tom prestane rozmýšľať, prosím ťa. Predstavuj si, že sa to nikdy nestalo. To nie je také jednoduché. Dovoľ mi pomôcť ti na to zabudnúť. Svojou láskou vymažem všetky tiene minulosti. Každú bolesť tej chvíle. Každú sekundu tvojho trápenia vyvážim veľkým šťastím. Svojimi boskami sa z tvojich líc pokúsim zmyť stopy po všetkých slzách, ktoré po nich tiekli Maričovi. Ako vieš, že som plakala? Ja len predpokladám, že si sa cítila zúfala, ponížená. Ak mi však dovolíš, pri mne zostaneš čistá, nepoškvrnená a milovaná. Budem ťa ľúbiť telom i dušou. Bože, hovoríš mi krásne veci, ale čo keď... Keď to nepôjde? Aspoň mi dovol skúsiť to. Dúfam, že chápeš, ako veľmi sa bojím. Pozri. No, teda ti sľubujem, že sa k tebe nikdy nepriblížim. Ani nedotknem, keď to nebudeš chcieť. Žiadny bosk ani pohľadenie proti tvojej vôli. A keď to nebude nikdy? V takom prípade sa ťa nikdy nedotknem. Nejako. To naozaj? Naozaj. Budem sa tešiť, že si mi na blízku. Že ťa zahrniem nehou. Že budeš šťastná, spokojná. Stále a navždy. Aký si dobrý. Si najlepší. Nie som dobrý. Chcem len, aby si na to všetko zabudla. Aby si pochopila, že skutočná láska nemôže byť zlá, ani zákerná, ale iba dobrá. A nežná. Dokáže byť tou najkrajšou vecou na svete. Ako sa cítite? A na čo sa vlastne pýtam? Veď vidím, že ste veľmi spokojní v takej spoločnosti. Nemýlite sa, senora. V spoločnosti Maričovi sa cítim čím ďalej, tým lepšie. Nechcela som vás nejako vyrušovať, ale zdalo sa mi nezdvorile, aby som sem nezavítala. Aspoň na návštevu. Vy ste boli vždy skutočná dáma. Samozrejme, ale to je vrodené. Niektoré ženy sa však nikdy dámami nestanú. Ďakujem vám, že sa o mňa zaujímate. Počujte, a kedy sa necháte previesť na nejakú súkromnú kliniku? Chcem zostať tu. Toto však nie je miesto vhodné pre človeka vášho postavenia. Veľmi dobre sa tu o mňa starajú. Pozorujem, že ste zmenili svoj rebríček hodnôt aj svoj vkus. Presne tak ako vaša sestra Rocío, za ktorou stále doráža onen chlap s motorkou, s ktorým ju zoznámila táto... seniorita. Už ju začal kaziť. Tak ako pokazí aj Majitu, ak mu v tom včase nezabránim. Ale ja mu v tom zabránim. Uzdravte sa. Dovidenia. Hm.
Všetci sa asi rozhodli, že si budú robiť žarty len zo mňa, človeče. Začnem ich nenávidieť tak, ako nenávidím toho chlapa. Nie, nerozprávaj tak, Maričovi. Skôr ako prišla Onélia, rozprával som ti o láske. Nedovol nenávisti, aby sa ti vkrádala na pery, a hlavne nie do života. Zabudni. Už len kvôli nám dvom prestaň toho podliaka nenávidieť. Lenže teraz ho už musím nenávidieť ešte viac, Juan Miguel. Prečo to vravíš? Lebo by som sa do teba pokojne zalúbila, nebyť jeho. Bez strachu by som sa podvolila. A len by som zatvorila oči, aby ma naplnilo šťastie. A lebo ťa ľúbim. A jeho nenávidím. Prečo? Lebo kvôli nemu nedokážem tvoju lásku prijať. Nezvládla by som opätovať ti tvoje city. Svojim telom a dušou. Veď taká by mala byť skutočná láska. Taká raz bude naša láska. A vtedy už budeš prekypovať dobrotou a odpustením. Juan Miguel. Chceš sa za mne vydať? Chceš sa stať mojou ženou? Povedz, že áno, prosím. Povedz mi to. Áno, chcem. Chcem sa za teba vydať. Láska. Prepáč mi to, odpusti mi. Pozabudol som sa. Vieš, bolo to tým, že si súhlasila. Sľubujem ti, že sa to už nezopakuje. Nikdy viac. Naozaj. Otec Anselmo mi práve naznačil, že mi chceš niečo povedať. Ja? Áno, ty. Tak mi to aspoň povedal. Nie je to pravda? Áno, áno. Je to pravda. Tak čo čakáš? Prezraď mi to. Pozajtra sa zosobášime. Buscándola de nuevo ya no está, se fue. Tal vez usted la ha visto, dígale que yo siempre la adoré.